Čaute ľudia, dneska idem hrať Hello Neighbor a vlastne skúsime sa si ako dostať a urobiť to, takže idem na to. Tak, dobre. Dobre. Táto hra dobre. No, máme pravdu. Takto. Dáme toto. Nová hra. A idem na to. Tak. Animácia, ale dovolím preskočiť. Lebo ja som to už hral. Mám na to bežať. Akože sa tým bežať. A to bolo ako rýchlo, neveží. Aha. Dobre. Takže ak sa vám si to bude páčiť, tak zanechte tu like, takže dobre. OK. Ľudia, to čo sa to deje? OK. No. Poďte, to je animácia iba, takže ak chcete pozerať, pozorite proste. Tam sa potom budem asi pozrieť. Čo chceš? Oj, OK. Kde to je? Tam, OK. Preskočiť. Tak, idem na to. Dál v vode. Ako ja môžem riadiť? Nemôžem riadiť. Nevadí. Môžem tam. Ľudia, keď to bude ako ťažké. Sledovala to zase mistera, ale nikdy som to nehral. Takže tak tu dole asi. Čo pošlo v hore? Ako mali sme, nie? No, dobre. Bože môj! Rýchlo, ľudia! Ľudia, bežím! To čo sa? Ľudia, ne! Pomôžte mi! Hehe, ty sračka. Bože, mi dal bič! Bežím. Nemôžem bežať. Čo povie? Ja som tiež neurobil. Bež. Chceli sme do toho domu. Počkaj, mňa by zaujímal, kde je náš dom. To dá som ľahko utiecť. Vode. Či sladká. Sladká. A to čo furt podiadaš? Vode! Vode, ticho buď. Slabo, nebudeme domov, hej, neste aký má. Môžem? Ticho, otvorte dvere. Ide už sa. Ľudia. Ja sa bojím. Tak. Nie. Ne. Tam do Peťa pôjdem tam, hej. Raz. 2, 3, 4 a 5. Môže.
Teraz. Viete, kde je on, ale... No tak sa tam inak nedohľadil. Bude tešie. Čakaj. Yes. Ľudia, neviem. To je náš dom, čakaj sem. Ježo toto nahoru. Ježo. Ja som to nikdy nehral, ale čakaj sem. Troška som odkúkal, to asi misteka. Neviem, čo to môže byť. Tam nie je náhodou. Ľudia toho zvore, aj keď nás chytia. Bude to zabava, poď sem. More. Teraz tu pleš. Jaký sa Niko kúpanici? Čo? Aj. Ľudia. Prestaňte na ňu. Ľudo. Ľudia, budem práci. No. Nedalo ísť. Brucho máš vonku, zaviesť. Kokos, vy ste vzala, nie? A nevadí, budem. To si ešte, čo sú spojení? More! Ticho buď! Ty halo. Čo to tvoriť? Halo, čo to je, More? Halo? Tak, asi čus.